Po obojstranne opatrnom úvode gemersko-liptovského derby odpískal hlavný rozhodca Kopča v 16. minúte za tento zákrok hýravého na Rubca pokutový kop. Loptu si pripravil Siago a domáca Rimavská Sobota viedla 1-0. Zhruba o 2 minúty na to centroval Vítek a pohotový Midliar vyrovnal. Pozrime sa na to ešte raz. Vítek z priamého kopu pekne odcentroval a Midliar šikovne upravil na 1-1. Onedlho zahrával priamy kop hýravý, no gólové ambície jeho strely zmaril vynikajúcim zákrokom Kakaš. Málo kto z 5567 divákov by veril, že druhý polčas priniesie gólové hody. Nehralo sa ani 30 sekúnd a nováčik Taurisu Přibyl, ktorý prišiel na hosťovanie z Drnovíc, už tedy Liptákom úder pod pás v podobe svojho prvého superligového gólu. Ešte raz strela Přibyla, po stretnutí bol vyhlásený za najlepšieho hráča domácich. Tak jestli jsem byl nejlepší hráč, to asi posoudí diváci, ale můj gól byl, jsem rád, že jsem ho dal a možná byl důležitý, ale bylo to zásluhou celého mužstva. V zápätí Kopča ukázal Vítekovi červenú za faul na Orabinca a to zrejme zrazilo Ružomberčanov na kolená definitívne. V 58. minúte Siago zahrával druhý rohový kop po sebe a Sýkora zvýšil na 3-1 pre domácich. Pozrime sa znovu na tento moment. Sýkora sa zorientoval po Siagovom rohu najlepšie a zakončil presne. V 70. minúte centroval Orabinec a opäť to bol Sýkora, ktorý posunul domácich do trojgólového vedenia a o víťazovi stretnutia nebolo pochýb. A tu máme spomalene druhý Sýkorov úspech. V 82. minúte po chybe ružomberskej obrany upravil na konečných 5-1 pre Tauris Ďurica. Už po 90. minúte sa snažil skorigovať nepriaznivý stav pre SCP najlepší liptovský strelec Midliar, ale nastrelil len bočnú sieť Kakašovej Svetine. Zápas mal dva rozdielne polčasy, kde